Ahojte, vítajte opäť pri normálnych mesačných zhrnutiach, tentoraz za mesiac september. Veľmi dúfam, že to takto bude aj naďalej, že budem naozaj vychytávať každý mesiac, nie ako doteraz, kde som robila naozaj tie dve časti knižných zhrnutí, kde som dobiehala všetky tie zvyšné mesiace, ktoré som jednoducho zanedbala. Takže dúfam, že teraz to bude ok už. A nebudem to už teda rozkecavať, poďme rovno na knižky. V septembri som prečítala 11 knižiek a mám pocit, že toto bol mesiac, asi najlepší mesiac za tento rok zatiaľ. Mám pocit. Nie som si úplne istá, ale jednoducho 11 knižiek za jeden mesiac, to je úžasné číslo. V septembri som ako prvú knižku prečítala Darling Venom, ktorú tu momentálne nemám, pretože som ju čítala naozaj v knižnej štafete, ale rozmýšľam, že si ju zaobstarám domov, pretože to knižka, ktorá si zaslúži, aby bola aj v mojej knižnici. Darling Venom je naozaj veľmi hrubá knižka, 500 stranová a toho som sa veľmi bála, lenže ten začiatok bol úplne, nechcem povedať, že úžasný, ale vtiahlo ma to okamžite do toho deja. Autorka vie písať, hlavná hrdinka, ktorá sa volá Charlotte, tak tá mi bola od začiatku sympatická, páčilo sa mi vlastne, ako to celé bolo, ako sa to odohrávalo, kam tým autorka smerovala. Naozaj to bolo, je to knižka, ktorá sa vás dotkne, je to knižka, ktorá má v sebe naozaj veľmi ťažké témy. Na začiatku sú aj nejaké varovania o veciach, ktoré sa budú v knižke vyskytovať, ak by ste náhodou boli citlivejšej povahy. Knižka, ktorá sa vás dotkne, aj keď ja som čakala trošku silnejšie emócie pri jej čítaní, ale až tak mi to nevadí, pretože naozaj užila som si tú knižku, cítila som spolu postavami, bolo to všetko veľmi také, ako som už povedala, smutné, bolo to o strate blízkej osoby, bolo to o vyrovnávaní sa s touto stratou a ja veľmi rada čítam knižky, ktoré sa vlastne týkajú takéhoto niečoho, vlastne toho vyrovnávania sa, ako sa s tým vyrovnávajú tie postavy. A každá postava, Charlotte aj Tate sa myslím volal, tak každý sa s tým vyrovnával celkom inak, veľmi sa mi to páčilo. Páčilo sa mi Charlotte, aká bola silná osoba, páčilo sa mi, ako sa s tým ona vyrovnala, ako sa z toho jednoducho vytiahla, aká bola bojovníčka. Páčilo sa mi, ako ešte zároveň pomáhala aj Tateovi, aby sa z toho vyhrabal, aby jednoducho sa s tým dokázal vyrovnať, možno s nejakými pocitmi aj viny. Takže táto knižka, ak hľadáte niečo, čo sa vás dotkne, ak hľadáte knižku s nejakými ťažkými témami, tak odporúčam určite túto knižku. Darling Venom je knižka, ktorá ma nesmierne bavila. Potom z vydavateľstva Grady som si vypýtala túto knižku Futbalový machri, Zázračný tím. Je to prvá časť takej série, je to veľmi tenučká knižka a ja som ju vybrala teda z toho dôvodu, že som si myslela, že bude baviť môjho brata, keďže je on taký futbalista, má rád futbal, hrá futbal a číta nejaké knižky, čo sa týka aj futbalu. Ale musím povedať, že jeho moc táto knižka nechytila, jemu sa možno nepáčilo, že tam nie sú spomínaní nejakí tí reálni, slávni futbalisti, pretože má veľmi rád sériu, teraz neviem, ako sa to volá, slávny, jednoducho z tej série, kdeže Ronaldo je macher, Messi je macher a podobne, teraz futbalové superhviezdy, tak sa volá táto séria, takže to má veľmi rád. Ale poďme sa vrátiť k tejto knižke Futbalový machri. Ja som ju čítala a za mňa to veľmi taký milúčky príbeh a naozaj taký kratučký, keďže to je určite rozdelený na viac častí. Máme tu aj rôzne takéto čierno-biele ilustrácie, ako malé, tak aj väčšie by tu mali byť. Napríklad táto. A je to veľmi také, že mne to pripomínalo svojím spôsobom Harryho Pottera, pretože tu máme chlapca Bena, ktorý dostane nejaký list alebo pozvánku z nejakej futbalovej akadémie, o ktorej veľmi málo kto počul, takže je to také záhadné, on o nej vôbec v živote nepočul a myslím, že ani jeho rodičia. A on sa tam dostane a je to taká akadémia, taká
ako by som to povedala, vyzerá asi takto, možno jak nejaký hrad, alebo jednoducho niečo také záhadné miesto, veľmi taká možno prestížna. A táto akadémia má veľmi také nejakú záhadnú históriu má za sebou. Sú tam nejaké čary, Benovi sa bude zjavovať také zázračné zvieratko, tento medvedík čistotný. Takže vlastne týmto to bolo pre mňa veľmi také, že som pociťovala taký ten vibe, že Harry Potter. A mne to prišlo celkom fajn, milé, mne sa to páčilo a stále je tam nejaká proste záhada, na ktorú by som veľmi rada prišla, chcela by som vidieť pokračovanie, možno sa do ňoho pustím, ak vyjde, uvidím, ale rozhodne je to miločká knižka pre deti, najmä pre chlapcov od 8 rokov. Ďalšia knižka, ktorú tu momentálne nemám, pretože som ju požičala babke, je knižka Knižný klub v Dubrovníku, čo je taká naozaj letná knižka, ale čakala som o nej, že bude vo mne vyvolávať možno viacej takých tých letných pocitov, ale aj tak musím povedať, že to bola úžasná knižka, mne sa veľmi páčila, ponorila som sa do nej, máme tu kapitoly z pohľadu 4 postav až 3 dievčatá a 1 muž. A tieto postavy sú svojím spôsobom, teda ich osudy sú prepletené a veľmi tak blízko. Máme tu tieto postavy, ktoré sa vlastne, ich osudy spoja vďaka knižnému klubu, ktorý vznikne v jednom knihkupectve. A samozrejme riešili sa tam ako toto knihkupectvo, ako záchrana tohto knihkupectva, ale to až neskôr v knižke, tak sa tu rieši aj osudy všetkých 4 postav. Každá postava bojuje s niečím iným zo svojej minulosti alebo aj zo svojej prítomnosti. Veľmi sa mi páčilo sledovať ich osudy, páčilo sa mi sledovať každý jeden osud týchto postav. Bavilo ma jednoducho čítať o tom, ako sa s tým vyrovnávajú, ako s tým bojujú, ako im s tým pomáha aj ich okolie, ďalšie tie hlavné postavy. Bavilo ma potom aj to nejaké tie spoločné dejové ich linky, kedy riešili spoločne nejaký problém. Naozaj bolo to krásne napísané, neskutočne ma to bavilo ma jednoducho to priateľstvo medzi nimi, naozaj aj to prostredie toho knihkupectva, aj keď ja som chcela a očakávala som viac, že budeme mať z toho knihkupectva, že možno viacej nahliadneme za oponu toho knižného klubu, možno, že si prečítame viac o tom, ako riešia nejakú knižku, ktorú momentálne čítajú v tom klube, aj keď mali sme tam nejaké tie nahliadnutia, ale to bolo naozaj len tak jemnučké, tak po okraji a viacej sme riešili iné tie veci, ako je napríklad tá ich minulosť alebo prítomnosť, jednoducho tie problémy, čo riešili. Ja by som prijala viacej aj z toho knižného klubu, ale aj tak sa mi to veľmi páčilo, naozaj bolo to aj silné, bolo to jednoducho krásne napísané a každopádne z tejto edície sa chcem pustiť aj do ďalších knížiek. Knižku Midasov dotyk od autora Roberta Kiyosakiho a Donalda Trumpa. Ako viete, tak od Kiyosakiho som už čítala ďalšie alebo predchádzajúce jeho knižky a musím povedať, že niektoré boli naozaj, že možno aj na 5 hviezdičiek alebo na 4 hviezdičky, ale ďalšie zase boli taký priemer, pretože on sa veľmi často v tých jeho knižkách opakuje už s tým, čo bolo aj v jeho predchádzajúcej knižke, ale aj to, čo bolo napríklad v predchádzajúcej kapitole, tak to zmieni aj v nasledujúcej kapitole a ja to veľmi nepotrebujem až také opakovanie tých informácií, ale keď nám ponúkne už nejaké tie nové informácie, tak je to veľmi skvelé čítanie. Veľmi ma to baví dozvedať sa mnohé informácie aj z tohto takého hľadiska alebo jednoducho z tejto témy, čo je biznis, budovanie biznisu a podobne. Takže veľmi ma to baví a aj tu to bolo veľmi dobré, aj keď Kiyosaki tu mal podľa mňa až možno menej priestoru než Donald Trump. Ten tam mal o niečo viacej priestoru, ale bavilo ma to vlastne čítať aj z jeho pohľadu. Prišlo mi, že vďaka nemu sme prišli naozaj k veľmi veľa
novým informáciám, keďže Kiyosaki sa veľmi opakoval, ale jeho štýl písania je naozaj veľmi taký pútavý a nie je to také odborné alebo také naučné, jednoducho je to tak zo života, je to napísané tak, aby ste to jednoducho pochopili. A takisto aj Donald Trump to tak veľmi dobre písal, boli tam nejaké jeho príhody, momenty zo života alebo jednoducho nejaké príklady zo života, čo sa mi tiež veľmi rátalo. A ďalšiu knižku, ktorú nemám takisto doma a je knižka Už som ti to říkala od Lauren Graham, ktorú som takisto požičala a je to knižka, ktorú vlastne ani nebudem chcieť možno naspäť alebo ju posuniem ďalej z toho hľadiska, že nebola taká chytlavá a zaujímavá ako predchádzajúca knižka autorky. A tá ma nesmierne bavila, možno z toho hľadiska, že tam bolo viac popísané možno tie zážitky z natáčania Gilmorových dievčat a práve preto som sa pustila aj do tej knižky a aj do tejto, aj keď som vedela, že tu asi veľmi veľa tých zážitkov nebude a popravde nie, že ich tu nebolo veľa, ale nebolo ich tu vôbec. Nebola tu žiadna, bolo ich tu 0. Bolo to také priemerné čítanie, máme tu nejaké spomienky a zážitky z tejto herečky, čo zažila, či už na začiatku svojej kariéry, keď sa to ešte rozbiehalo, alebo počas jej kariéry už, keď už to mala rozbehnuté a to bolo veľmi zaujímavé čítať o tom, ako to bolo kedysi, ako to fungovalo, alebo nahliadnúť za zákulisie takéhoto niečoho, ako je Hollywood, herci v Hollywoode. Táto herečka Lauren Graham vlastne má ešte nejaké 2 alebo aspoň jednu, o ktorej viem, knižku napísanú, takisto nejaké jej eseje zo života, myslím, a do toho sa tiež určite chcem pustiť, som na to veľmi zvedavá. Potom som čítala takúto opäť kratučku knižku Ako zvládnuť domácnosť, je to od Adriany Polákovej, ktorú môžete poznať teda z televízie. Túto knižku som dostala na narodeniny, takže ešte v máji a až teraz v septembri som sa k nej dopracovala a musím povedať, že na to, ako pôsobí možno staršie tá knižka, tak je tam veľmi veľa takých rád, čo sa dá využiť jednoducho aj teraz. Bude to možno stále aktuálne, je tam veľmi veľa dobrých rád na to, ako si poradiť s nejakými flakmi, ako ich očistiť, napríklad s flakmi od trávy. Potom možno nejaké aj tipy na varenie. Takže je to veľmi taká šikovná knižka, ja som tam poznačila nejaké veci, ktoré ma zaujali, ktoré by som chcela skúsiť. Takže toto je len taký mini tip na knižku, takú staršiu, čo by ste možno mohli vyskúšať, alebo čo by sa hodilo možno do každej domácnosti. Potom som čítala knižku opäť od Grady, knižku Strážcovia korún, čo je knižka, ktorá ma zaujala aj svojou obálkou, ale najmä svojou teda anotáciou, je to také fantasy. Čo som nečakala, ale zároveň sa mi veľmi páčilo na tej knižke asi najviac z celého toho deja a príbehu, je to, že knižka sa venuje vlastne téme životného prostredia, globálnemu oteplovaniu, klíme, klimatickej kríze a podobným veciam. A to sa mi veľmi rátalo, páčilo sa mi, ako to tam bolo napísané, popísané, že sa tomu autorka venovala a to sa mi páčilo aj, že to vlastne takto zbeletrizovala túto tému. Páči sa mi vlastne, že to má taký originálny námet, ale je tu jedno ale a to je to, že autorka to vzala tak, že je to veľmi zdĺhavo popísané, najmä ten začiatok, to uvedenie do deja, čo by bolo celkom fajn, pretože som zistila, že vlastne to má aj pokračovanie, druhú časť, ale úplne zbytočné možno to zoznamovanie sa dlhé s tými nejakými bytostiami, strážcovia korún, ktorí žili vlastne pod zemou a starali sa vlastne o tieto sekvoje. Ja som veľmi nechápala, ako sa hlavná postava Sira ľutovala, keď prišla o prácu a jednoducho to, ako sa správala na dospelú ženu, bolo neuveriteľne také frustrujúce. Nechápem niektoré momenty, ktoré tam autorka písala, úplne zbytočne ich písala, niekedy som bola zmetená. Bolo to veľmi také nedotiahnuté, také, že autorka má myšlienku, má podstatu toho príbehu a niečo sa s tým snaží povedať, ale celkom to nejak neuchopila správne, hádzala tam všetko možné,
Zamerala sa aj na to, aj na to, aj na to a nič nebolo dotiahnuté, veľmi to bolo také metúce. Tiež by sa tejto témy takto, ako tá autorka myslela, uchopil niekto iný a napísal to možno lepšie. Pretože mi to príde, že autorka sa veľmi snažila, ale nedopadlo to dobre, snažila sa mi všetko obchať. Knižka Veľká pietka pro život je knižka, ktorú mám požičanú od tatina, ešte som ju nevrátila. Takže vám takto môžem pekne ukázať. Je to taká knižka do kabelky, taký formát a keď som ju čítala, tak práve v tom týždni som, myslím, veľa musela cestovať, veľa vybavovať, takže bola vždy pri mne. Čítala som ho možno dlhšie, ale to mi vôbec nevadí, mňa to bavilo, vždycky som sa veľmi rada k nej vracala opätovne, aby som pokračovala teda v tom príbehu. Je to knižka o tom, rozpráva o takej ideálnej predstave toho, keby ste pracovali jednoducho niekde, kde vás to baví. Ale je to teda najmä knižka o nejakej predstave ideálnej toho, ako viesť firmu. Je to o zmene myslenia, jednoducho o zmene najmä teda toho myslenia. Naozaj veľmi zaujímavá knižka a najmä možno pre ľudí, ktorí sa snažia byť lídrami, ktorí chcú byť lídrami, ktorí chcú byť nejakým riaditeľom nejakej firmy alebo šéfom, chcú viesť ľudí, takže je to ako keby taký návod na to, ako lepšie viesť tých ľudí, ako byť lepším lídrom. Máme tu postavu Joea, ktorý pozná podnikateľa Thomasa a rozpráva vlastne o tom, ako ho spoznal, ako sa vďaka nemu jeho život zmenil a rozpráva o tom koncepte veľkej peťky pre život, ktorú má od Thomasa. Takže je to veľmi zaujímavo napísané, nie celkom ako taký klasický beletrizovaný príbeh, ale je to skôr také, ako keby také spomienkové, ako keby ste rozprávali niekomu o nejakej svojej dôležitej osobe vo vašom živote. Veľmi zaujímavé z tohto hľadiska. V septembri som takisto počúvala audioknihu, opäť druhú audioknihu v mojom živote. Prvá bola 7 sestier a druhá samozrejme musela byť druhá časť Búrková sestra. Za mňa Búrková sestra bola možno o niečo lepšia ako 7 sestier, ale opäť tu máme veľmi zdĺhavý začiatok, ktorý ma veľmi nebavil, aj keď zároveň som chápala, prečo bol vlastne ten začiatok taký, aký bol, aby sme si vytvorili nejaký ten vzťah k postavám, ako Ellie, tak aj Theovi. A aby sme chápali ten ich vzťah, aby sme sa do neho ponorili a aby sme precítili to, čo príde následovne. Takže to bol pre mňa veľký šok, nečakala som to a som z toho taká hotová, že prečo to vlastne tak spravila autorka. Mám rada knižky, ktoré majú vlastne to prelínanie deja, prítomnosť s minulosťou, lenže toto je veľmi tak stĺhavé napísané. Najprv je tá prítomnosť, potom je minulosť, ešte dlhšia než prítomnosť, potom opäť krátka prítomnosť, potom dlhá minulosť. A ja mám veľmi rada knižky, ktoré striedajú tú minulosť s prítomnosťou tak dynamickejšie, aby to človeku ušlo, aby to bolo zaujímavé, aby to bolo napínavé, že skončí minulosť veľmi napínavo, skočíme do prítomnosti, ktorá takisto môže skončiť napínavo a opäť sa vrátime do tej minulosti, takže naozaj také dynamickejšie a toto nebolo. Toto bolo, že sme sa zamerali najprv na tú prítomnosť a potom sme prešli do tej minulosti, ktorá išla úplne od začiatku až po koniec a nič veľmi také zaujímavé sa tam nedialo, možno chvíľkami, ale potom boli úseky, ktoré boli zbytočne tam vopchané, ktoré ma nebavili a boli tam proste zbytočne. Ale čo sa týka postav, ktoré sme tam stretli, ktoré sú v príbehu, tak tie boli veľmi dobré, mne sa páčili, boli sympatické, bavili ma, ako aj Ali bola veľmi super postava, sympatická, mňa bavila. Bavilo ma čítať aj o iných postavách, ktoré tam stretla. Čo sa týka minulosti, tak tam hlavná postava Anna bola za mňa na začiatku veľmi taká detská, naivná, trošku hlúpučka, trošku taká svetu neznala, takže to mi trošku liezlo na nervy, ale potom sa to už tak trošku ustálilo a bolo to v pohode.
Tak to je všetko k Búrkovej sestre. Za mňa tá séria je zatiaľ taká priemerná, není očarujúca, není veľmi taká, že wow, ale je to fajn čítanie, na počúvanie to je úžasné, páči sa mi hlas Zuzky Juríkovej Kaprálikovej a teda knižku som počúvala vďaka Audiolibrix. A posledné dve knižky, ktoré tu mám, na seba nadväzujú tým, že sú zo sveta Harryho Pottera. Opäť som si dávala rereading rozprávky Barda Beedla, čítala som ju aj priateľovi a tie príbehy tam sú veľmi milúčké, páčia sa mi, mám tam svoje obľúbené príbehy, mám tam svoje príbehy, ku ktorým sa nerada vraciam, pretože boli také, že nepotrebujem ich čítať viackrát. Čo sa mi tam páčilo, tak bolo vlastne aj doplnkové to, že tu máme nejaké myšlienky Albusa Dumbledora ku každej jednej tej rozprávke. Čo sa týka fantastických zverov a ich výskyt od Scamandera, tak mám túto novšiu knižku v tejto krásnej obálke, veľmi sa mi to páči. Ja som mala doma fantastické zvery najskôr v českom jazyku, v tej takej staršej väzbe, a aj Metlobal v priebehu vekov mám doma v tej českej verzii, ale tieto fantastické zvery som už dala ďalej. Ale som si uvedomila, že tá verzia bola celkom doplnená o niečo iné, než je táto slovenská verzia, táto novšia. Chýba mi tam presne to, čo bolo v tej českej, že sme tam mali vlastne popísané poznámky tých postav, ako je Harry, Ron, Hermiona. Bolo to veľmi vtipné a krásne doplnené. Takže momentálne budeme zháňať slovenskú verziu v tej staršej edícii, pretože to chcem mať doma, chýba mi tam vlastne to doplnkové a to je na tom najlepšie. Ale teda poďme k fantastickým zverom. Tu máme v tejto edícii máme krásne ilustrácie, ako tu, tak máme aj krásne ilustrácie možno samotných teda zvierat. Na takmer každej strane máme tohto tvora. Potom tam máme samozrejme ešte takéto čierno-biele obrázky. Veľmi sa mi páči aj toto. Je to krásne spracované. Páči sa mi, že sa dozvedáme o mnohých neznámych tvoroch, o ktorých sme ešte nečítali napríklad v originálnej sérii Harry Potter, tých 7 knižkách. Nádherná knižka, doplnková. Čo viac k tomu dodať? Pokiaľ sa vám video páčilo, budem veľmi rada za like, odber a komentár, možno aj zdieľanie. Veľmi ma to poteší, podporí a vidíme sa pri nasledujúcom videu. A možno sa môžete tešiť aj na nejaké čítacie vlogy po dlhej dobe. Majte sa!